During our study of Genesis during this past week, v rámci štúdia knihy Genesis uplynulý týždeň we spent a little bit of time in some of the genealogies. Pár momentov sme strávili tým, že sme sa zameriavali na rodokmene. Some of these long lists of names. To sú také tie dlhé zoznamy mien. Now, I don't want to give you the impression that I have an obsession with these things. Nechcem, aby ste si mysleli, že som posadnutý týmito vecami. But this evening I'd like us to take a look at another list. Ale dnes večer by som predsa len chcel, aby sme sa zamerali na ďalší zoznam. This time not in the book of Genesis. Tentokrát nenachádza sa v knihe Genesis. Nor in the book of First Chronicles. Ani v prvej Paralipomenom. Where if you're interested, the first 9 chapters are genealogies. Ak by ste mali záujem, tak tých prvých 9 kapitol, vlastne rodokmeňov. This time I'd like us to look at a New Testament list of names. Ale dnes by som sa chcel pozrieť na novozákonný zoznam mien. And a list of names in the New Testament that I believe repays some closer attention. A to je síce zoznam mien z Nového zákona, ktorý si myslím, že si zaslúži pozornosť. And this is found in the Gospel of Luke. Nachádzame ho v Evanjeliu Lukáša, chapter 6. 6. kapitole. And verses 12 to 16. A vo veršoch 12 až 16. Luke chapter 6. Lukáš 6. kapitola. And verses 12 to 16. Verše 12 až 16. A stalo sa v tých dňoch, že vyšiel na vrch modliť sa. A bol tam cez noc na modlitbe Božej. A keď bol deň, povolal k sebe svojich učeníkov a vyvolil si z nich 12, ktorých aj apoštolmi pomenoval. Šimona, ktorého pomenoval aj Petrom, a Andreja, jeho brata Jakoba a Jána, Filipa, Bartolomea, Matúša a Tomáša, Jakuba Alfeovho a synova a Šimona zvaného Zelóta, Júdu Jakobovho a Judáša Iškariotského, ktorý sa tiež stal zradcom. Now when we read that list of names, ak čítame tento zoznam mien, the temptation here, as it was with those lists of names in the Old Testament, máme tu pokušenie, podobné ako sme mali, keď sme čítali starozákonné rodokmene, is to skip this list and move on to something more interesting. A to pokušenie je preskočiť tento zoznam a zase sa zaoberať niečím zaujímavejším. But I would suggest that here we have a list of names that repays some closer attention. Chcel by som však povedať a naznačiť, že máme tu zoznam mien, ktorý si zaslúži trošku väčšiu pozornosť. And a list which brings us to the heart of the gospel. Zoznam mien, ktorý nás privádza k srdcu, k samotnému centru evanjelia. Now it is quite obviously and quite simply a list of the 12 apostles. Prirodzene jedná sa o zoznam 12 apoštolov. And until we read the list just now, a teraz, keď sme čítali tento zoznam, some of us might have had difficulty remembering who all 12 of them were. Myslím, že keby som sa vás pýtal, mali by ste niektorí z vás problém vymenovať všetkých 12 apoštolov. Now, most of us would have remembered Peter. Určite by si všetci spomenuli na Petra. And James. Jakuba. And John. Jána. And probably we'd also remember Judas. A možno by sme si rozpomenuli aj na Judáša. And probably Thomas. Možno na Tomáša. And Andrew. Andreja. But beyond that, perhaps our memories get just a little bit vague as to who the 12 apostles were. Ale mimo toho sa možno začnú naše pamäte trošku zahmlievať, čo sa týka iných mien. The impression we have is that most of these apostles, most of these disciples were fishermen. Dojem, ktorý z toho máme, je, že väčšina týchto učeníkov boli rybári. Coming from the same kind of background. Teda ich spoločenské postavenie bolo rovnaké. Friends with a great deal in common. A takisto boli to priatelia, ktorí mali mnoho spoločného. But as with most biblical lists, ale ako je to už so všetkými rodokmeňmi v Biblii, this list contains some surprises. Aj tento rodokmeň obsahuje určité prekvapivé prvky. There were, in fact, many significant differences between these apostles. V skutočnosti medzi týmito apoštolmi existovali mnohé významné rozdiely. They were a real box full of apples and pears all mixed up together. Bolo to naozaj určitá bednička zmiešaných hrušiek a jablk dohromady. And at 2 points,
Those differences were quite literally scandalous. A zvlášť v dvoch chvíľach sa tieto rozdiely stali doslovne škandálmi. The differences were quite shocking. Rozdiely boli prekvapivé, šokujúce. And the first of these apostles I'd like us to meet Jednoho z týchto apoštolov, nad ktorým by som sa chcel zamýšľať spolu s vami, is Matthew. je Matúš. Meet a man here then who by nationality is Jewish. Je to človek, ktorého národnosťou je židovská národnosť, je to Žid. And according to the first gospel, his occupation is that of a tax collector. Podľa prvého evanjelia vieme, že Matúš bol alebo je colníkom. Here's a man then who works as an agent for the Roman Empire. Vyberač daní, je to agent, ktorý pracuje pre Rímanov. A job which has earned him the hatred and the contempt of his fellow Jews. Práca, ktorá mu vyslúžila nenávisť a pohrdanie jeho spolubratov Židov. And in order to understand that, a brief job description might possibly help. A aby sme tomu viac pochopili, snáď pomôže ešte lepší popis práce toho, čo robil. Now, a tax collector, quite obviously, Je samozrejme, že vyberač daní collected taxes, vyberal dane. and they never have been popular. A títo ľudia nikdy neboli populárni. But the taxes that these tax collectors raised Ale dane, ktoré vyberali títo daňoví výbercovia, were used to support the Roman army, v tomto prípade podporovali rímsku armádu, who at that time was the occupying forces within Palestine. a rímska armáda v tom čase bola okupačnou armádou v Palestíne. So tax collectors were far from popular. A tak popularita v tom pozitívnom slova zmysle bolo to najmenej, čo si títo ľudia užili. But there was more to it than that. Ale ešte tu je iný prvok. Because Roman tax collectors worked under an extraordinary incentive scheme. Vyberači daní pre Rímanov boli veľmi prísne riadení. Every tax collector was given a certain amount of tax that he had to gather in a particular year. V tom zmysle, že boli motivovaní, ak totiž museli totiž vybrať určité množstvo dane ten rok. But everything that he was able to collect beyond that goal Ale už na ňom bolo, čokoľvek vybral naviac, teda nad tú povinnosť, ktorú mal vybrať, was his to keep. to už bolo jeho, to si mohol ponechať. So if Matthew was like every other tax collector in his profession, A tak vo svojom povolaní bol Matúš obyčajným a takým výbercom daní ako ktokoľvek iný. he would be as ruthless as possible in gathering those taxes. No, pokiaľ vyberal dane, snažil sa byť taký krutý, ako to len išlo. And so there are no prizes for guessing then that tax collectors were despised. A naozaj potom nie je divu, že výbercovia daní boli opovrhovaní. Other Jews consider them to be the scum of the earth. Iní Židia ich totiž považovali za niečo veľmi prízemné a špinavé. Matthew would be the one who would be interrogating travelers on the public highway. Matúš bol ten, ktorý sa rozprával a priamo si bral na výsluch tých, ktorí cestovali po tej diaľnici. Ordering them over to the toll booth at the side of the road. Ukázal na nich a zavolal si ich do svojej kabínky, kde vyberal dane. Or before they crossed a bridge over a river. A konkrétne vyberal mýtne predtým, ako prešli ten most cez rieku. Matthew would be the one who would open their cases and their boxes. A možno Matúš bol práve ten, kto im prezeral kufre. Go rummaging through their personal belongings. Prehrábával sa im v osobných veciach. And assess the taxes that should be paid. A potom vypočítaval a vyrúbil clo alebo mýto, ktoré mali zaplatiť. The problem was that nobody knew exactly how much tax should be charged. Problém bol, že nikto presne nevedel, koľko by sa čo ako malo zdaniť. It was all really very vague To bolo veľmi nejasné. and left up to the discretion of the individual tax A bolo to collector. ponechané na úsudok toho jednotlivého výbercu daní. And the fines were also rather vague, A takisto aj pokuty vám nikto nevedel presne vypočítať. left up to the individual tax collector. Takisto to bolo v kompetencii toho osobitého výbercu daní. So this was an occupation ripe for corruption. A tak toto povolenie bolo zrelé a hniezdiskom korupcie. So tax collectors were hated A tak títo výbercovia daní boli nenávidení. because tax collectors were not willing merely to tolerate the Romans, Pretože oni nie len, že boli ochotní tolerovať Rímanov, simply put up with a bad job, že by len tak zniesli tú zlú prácu,
but they threw in their lot with the occupying forces. Ale oni sami mali podiel na okupácii spolu s tou s okupačnou armádou. Matthew was a yes man. Matúš bol áno človek. He was a conformist. On bol, viete, konformista. An opportunist. To bol taký karierista. And yet Matthew was one of the people Jesus chose to be one of his apostles. Aj napriek tomu Matúš bol jeden z ľudí, ktorých si Ježiš vybral za svojich učeníkov. And I want to repeat, that was an absolutely scandalous and shocking choice. A musím zopakovať, že toto bolo maximálne škandálna voľba. In fact, it was so shocking To bolo tak prekvapujúce a šokujúce, that it raised a very serious problem. že na základe toho vznikli vážne problémy. Because once you have chosen as one of your right-hand men somebody that everybody hates, Keď si raz totiž zvolíte ako svoju pravú ruku niekoho, koho väčšina ľudí nenávidí, who else are you going to get to work with you? kto ešte s vami bude spolupracovať? If they know it means having to work with Matthew, the tax collector. Ak si uvedomia skutočnosť, že spolupráca s vami bude obnášať aj spoluprácu s Matúšom, tým výbercom daní. What self-respecting Jew in the whole of Palestine would follow Jesus? Ktorý rozumne zmýšľajúci človek v celej Palestíne, Žid, by takto sa spriahol s Ježišom? If he knew it meant having to work with Matthew, the tax collector. Zvlášť, ak by si uvedomil, že práve tá spolupráca by si obnášala stretávanie sa a spoluprácu s Matúšom, výbercom daní. Well, according to Luke, Jesus did find somebody. Podľa Lukáša sa dozvedáme, že Ježiš naozaj niekoho našiel. Somebody willing to work with Matthew. Niekoho, komu nevadilo, že bude spolupracovať s Matúšom. And his name was Simon. A jeho meno bolo Šimon. Simon the Zealot. Šimon zelot. And what a pair these two made. A poviem vám, to bola dvojica. For a zealot was a fanatical left-wing revolutionary. Pretože zelot to bol radikálny pravičiar, revolucionista. Opposed to the Roman Empire and all its ways. V každom ohľade už len z princípu proti rímskemu impériu. Simon the Zealot was a man who'd dedicated his life to destroying all those who supported Rome. Šimon zelot bol ten, kto zasvetil celý svoj život, aby ničil tých, ktorí podporovali Rím. And there were various groups of zealots, actually. Existovali v skutočnosti niekoľké skupiny zelotov. Not just one. Nie len jedna. And the names that these groups had gives you an indication of what they were doing. A ich názvy už samotné prezrádzali hlavnú náplň ich práce. Groups called the Dagger Men. Skupina, ktorá sa nazývala zapichovači. Or the Assassins. Alebo popravcovia. Hundreds of Roman soldiers had been killed in Palestine by zealots. Stovky rímskych vojakov v Palestíne práve boli zavraždení zelotmi. And hundreds of zealots had been crucified throughout Palestine as a result. A takisto stovky zelotov boli ukrižovaných po celej Palestíne ako následok týchto nepokojov. But zealots would not stop there. Ale zeloti sa tu nezastavili. They would not simply kill a Gentile. Oni neboli spokojní s tým, že jednoducho zabijú pohana. Zealots would gladly lay down their life for the cause. Oni by kľudne radi položili život za svoju pravdu. And in one of the most gruesome chapters of Jewish history, a jedna z tých najkrutejších kapitol židovskej histórie, a group of zealots in a last-ditch resistance to the Romans pojednáva o skupine zelotov, ktorí boli v jednom z posledných revolučných hnutí v Palestíne. Committed mass suicide on the fortress rock of Masada. Táto skupina spáchala masovú samovraždu na skalách Masaly. Rather than surrender to the hated dog Gentile Romans. Ako by mali sa vzdať týmto pohanským rímskym psom. But more than that, the zealots would also kill a fellow Jew. Ale naviac, zelot bol schopný zabiť aj Žida. If
like a tax collector, ak v pozícii výbercu daní they supported the Romans. by podporovali Rímanov. And Simon was among their number. A Šimon bol takýto zelot. Simon was a zealot. Šimon bol zelot. Simon was the no man. Šimon bol muž nie. He was the rebel. On bol rebel. So, Jesus called his apostles, A tak Ježiš povoláva svojich učeníkov, and among them were Matthew the tax collector v rámci ktorých povolal Matúša, výbercu daní, and Simon the zealot. a Šimona, zelota. It's an absolutely amazing pair. Je to úžasná dvojica. Matthew's mission in life was to raise money to support the Roman army, Zatiaľ, čo Matúšovo poslanie životné bolo nahromadiť peniaze, aby podporoval rímsku armádu, and Simon's mission was to destroy the Roman army. tak Šimonové poslanie bolo zničiť rímsku armádu. I mean, what a pair. No tak to vám bola dvojica. About as likely as us getting Yasser Arafat and Ariel Sharon Nemusím to prekladať. Yasser Arafat a Ariel Sharon. to sing a duet for us in tomorrow's Sabbath Predstavte si, school. že by zajtra v sobotnej škole pre nás zaspievali duet. Now, if we look back at Luke chapter 6, Ak sa pozrieme späť do Evanjelia Lukáša do 6. kapitoly, and if we look there at Luke chapter 6, verse 12, konkrétne v 12. verš, you'll notice that it says that during those days, Jesus went out to the mountain to pray, všimnime si, že sa tam hovorí, a stalo sa v tých dňoch, že vyšiel na vrch, teda Ježiš, modliť sa. and he spent the night in prayer to God. A bol tam cez noc na modlitbe Božej. He spent the night praying. Ježiš strávil noc tým, že sa modlil. And no wonder, because he was about to make a momentous decision. A žiadny div, pretože Ježiš mal práve čoskoro spraviť veľmi významné rozhodnutie. Because to a large extent, the whole future of the gospel was going to be affected by the decisions that he made the next day. Do veľkej miery budúcnosť Evanjelia bola ovplyvnená rozhodnutím, ktoré Ježiš mal urobiť, When he chose his apostles. keď si vyberal svojich apoštolov. And amazingly, despite praying all night, A je to prekvapivé. Aj napriek skutočnosti, že Ježiš sa predtým celú noc modlí, he still went ahead and chose Matthew the tax collector Ježiš si vyberá Matúša, výbercu daní, and Simon the zealot. a Šimona zelota. Now that was one of the most peculiar choices of all time. Poviem vám, toto bola jedna z najnezvyčajnejších volieb všetkých časov. Jesus would have been a nightmare for any public relations advisor. No pokiaľ by ste v biznise našli niekoho, kto má na starosti poradenstvo v oblasti ľudských zdrojov a stykov z verejnosti, prípad Ježiša by bola preňho nočná mora. He might have been the Son of God, Možno, že Ježiš bol syn Boží, but from a human point of view, he had a disastrous sense of judgment. no ale z ľudského pohľadu mal hrozný úsudok. The good church people of the time certainly thought so. Dobrí ľudia, ktorí chodili vtedy do kostola, si to aspoň mysleli. The Pharisees and the Sadducees, Farizei a Sadúcej they had no time at all for the likes of Matthew or for Simon. nemohli vôbec prísť ani Matúšovi, ani Šimonovi na chuť, na meno. And yet Jesus called a tax collector Aj napriek tomu Ježiš povoláva výbercu daní and a zealot a zelota, as his disciples. aby boli jeho učeníkmi. And he's still calling them. On ich stále povoláva. He's still calling the likes of Matthew and Simon. On stále povoláva Matúšov a Šimonov, Because they're still around. pretože sú stále medzi nami. Their occupations might have changed somewhat. Možno, že ich povoda naplň práce sa trošku zmenila. But given the same circumstances, they'd be up to their old tricks. Ale keby boli v tých istých podmienkach, tak by sa veľmi jasne vyprofilovali. Given the chance, Ak by ste im dali šancu, what would you have been? ak by ste dostali šancu, čím by ste vy boli? A tax collector Boli by ste výbercom daní? or a zealot? Alebo zelótom?
Because I know from my own experience, Pretože z môjho vlastného pohľadu, it's so easy for me to be a Matthew. zo skúsenosti viem, že je pre mňa oveľa ľahšie byť Matúšom. Somebody who's on the make. Niekto, kto robí niečo, čo mu veľmi vyhovuje, z čoho profituje. But I'd also have to admit, Ale tiež musím priznať, it's just as easy for me to be a Simon. bolo by možno ľahké pre mňa byť aj takým Šimonom. Forcing the issue. Tým, že znasilňujem veci. Insisting on getting my own way. Chcem, aby sa moje riešenie presadilo. And some days, Matthew and Simon both turn up at the same time. Sú dni, kedy sa objavia naraz aj Šimonovia, aj Matúšovia. And have a real battle within me. V mojom srdci, vo mne, vnútri. Now, on an occasion like this, when we meet together for an occasion like this, V takýchto chvíľach, kedy sa stretávam s ľuďmi ako dnes večer, it's usual for us to stress our unity. je obyčajne pre nás charakteristické, že zdôrazňujeme našu jednotu. Brothers and sisters from all kinds of churches around the country. Bratia a sestry z rôznych zborov z celej republiky. But on an occasion like this, it sometimes helps if we reflect on what divides us as well. Ale možno pri takejto príležitosti by často nám pomohlo zamerať sa aj na to, čo nás delí alebo rozdeľuje. And when we do, A ak sa na toto zameriame, Matthew and Simon usually raise their heads. tak dostanú sa do popredia a zdvihnú hlavy Matúšovia a Šimonovia. Do you think they're here this evening? Myslíte si, že sú tu medzi nami dnes večer? Matthew and Simon, I mean. Myslím Matúša a Šimona. Do you think they might have slipped in during the singing of the last song? Myslíte si, že možno keď sa spievala posledná pieseň predtým, ako som sem vyšiel, že sa pomaly vkradli donútra? Is Matthew sitting next to you, do you think? Je vedľa vás Matúš? Sedí vedľa vás? Or Simon? Alebo Šimon? Now, one of the joys I have in preaching around my home country in England, Jedna z rozkoší, ktoré mám, keď kážem v Anglicku and also in other parts of Europe, a v iných častiach Európy, is that I meet them quite often. je, že mám tu čest ich často stretávať. Matthew and Simon. Myslím that is. Matúša a Šimona, obidvoch. In fact, not that long ago, Vlastne prednedávnom I met Matthew. som Matúša stretol. I met Matthew in a well-known church in the south of England. V veľmi takom známom zbore na juhu Anglicka. And in the church service, I thought that I had expounded the Word of God. A v rámci bohoslúžby som nabral ten dojem, že som vyložil slovo Božie. And I must admit that as I shook the hands of the saints as they left church, A musím sa priznať, že keď som si triasol pravicu so svätými, keď odchádzali zo zboru, most of them seemed to think the same thing too. zdalo sa, že väčšina z nich to berie tak ako ja. But then, the saints are very understanding people. Ale veď napokon svätí sú veľmi chápaví ľudia. But not Matthew. Ale nie Matúš. Oh dear, no, not Matthew. To vôbec nie. Matúš nie. For Matthew met me at the church door Pretože Matúš ma stretol pri dverách and told me in zboru no uncertain terms a veľmi jednoznačne mi naznačil, that I had abandoned the faith once delivered to the saints. že viera, ktorá raz bola zverená svätým, už pre mňa vôbec nič neznamená. That I'd sold out to the most terrible heresy. Že som sa zapredal na tej najhroznejšej herézii. That I had crucified his Lord all over again. Ja som ukrižoval jeho pána znovu a znovu. This and many other points he made crystal clear to me. Jasne mi zdôraznil tento, ako aj iné skutočnosti. As he spoke to me for 15 minutes at the church door. Hovoril so mnou asi 15 minút na prahu dverí do zboru. Which was strange, really. To bolo dosť zvláštne. Because Simon was there that week as well. Pretože v ten týždeň práve tam bol aj Šimon prítomný. And after Matthew had had his go with me, A tak potom, čo Matúš si odbavil to, čo chcel so mnou, Simon pursued me across the church car park blížil sa ku mne cez zborové parkovisko Šimon. with all the evangelistic fervor of a zealot. So svojím nadšením a horlivosťou evangelistu zelota. And with all the energy of a zealot, So celou svojou energiou, ktorú ako zelot v sebe načerpal. he accused me of selling out to the right wing of the church. Obvinil ma, že som sa pridal a zapredal pravičiarom v cirkvi. I had not seen, he told me, Ešte som nevidel, povedal mi,
the radical demands of the gospel. Nevidel som v tvojej kazni, že by si radikálne zdôraznil to, čo požaduje evanjelium. And just how radical those demands were, he pressed home upon me with his right index finger. Aby som cítil váhu tej radikálnosti týchto dôvodov, tak do mňa vtlačil svoj pravý ukazovák. As I wound up the window of my car. Práve vtedy, keď som vysúval moje okno na aute. And drove home to the comforting embrace of my wife. Nakoniec som s úľavou odišiel autom do otvorenej, utišujúcej náruče mojej ženy. Does that mean I should stop? Yeah. To znamená, že máme prestať? For those of us who have a tax collector lurking in our souls. Pre tých z vás, ktorým niekde v kútiku duše číha výberca daní, cannot stand zealots. Pre vás je ťažké byť spriahnutý so zelotmi. And those of us who are zealots. A tí z nás, ktorí sme zelóti, cannot abide tax collectors. Nemôžeme vystať výbercov daní. And yet incredibly in Christ's hand-picked group of disciples. Ale je to neuveriteľné, že v tejto hrstke Ježišom vybratých učeníkov the two of them rubbed shoulders together. Títo dvaja stáli bok po boku. As they were captivated by the charisma of Jesus. Pretože obidvaja boli premohnutí charizmou Ježiša. And the miracle is not so much that Jesus called them together. A zázrak ani nie je v tom, že Ježiš ich spolu povolal. But the fact that they came together. A skutočnosť, že oni prišli spolu. And worked together. Pracovali spolu. And stayed together. Zostali spolu. And turned the world upside down together. A slovo obracali hore nohami spolu. Make no mistake. If given the opportunity, Matthew would have handed Simon over to the Roman authorities. Táto skutočnosť je neumylná. Ak by mal možnosť, Matúš by okamžite odovzdal Šimona rímskym úradom. And if Simon had met Matthew anywhere else than in the company of Jesus, ak by Šimon náhodou stretol Matúša kdekoľvek inde, len nie v spoločnosti Ježiša, he would have slit his throat. Tak by mu podrezal hrdlo. The reason he didn't. Dôvodom, prečo to tak neurobil, is that people who hate one another je skutočnosť, že ľudia, ktorí sa navzájom nenávidia, can come to love one another. Môžu sa milovať. When they both love Christ. Keď obidvaja milujú Krista. And that love made Matthew start serving a very different kingdom. A táto láska spôsobila, že Matúš začal slúžiť inému druhu kráľovstva. And Simon put away his dagger. A Šimon odložil svoju dýku. And he's still inviting the likes of Matthew and Simon. A Ježiš stále volá tých, ktorí prežívajú životy Matúša a Šimona. Just as he was calling tax collectors and zealots back then. Tak ako raz vtedy zavolal zelotov dohromady s výbercami daní, he's still calling them today. I dnes týchto ľudí volá. Would we have been among them, do you think? Myslíte si, že by sme boli medzi nimi? Would we have been the ones who raised the eyebrows of the saints? Boli by sme tí, ktorí svojou prítomnosťou by sme možno si vyslúžili zvláštne pohľady svätých? Or more to the point. Alebo poďme k veci. Are there some of us here this evening? Sú medzi nami niektorí dnes večer, who see ourselves among the tax collectors and the zealots. Ktorí sa považujeme, že patríme buď out there on the fringes of the church. K tým, ktorí sú zeloti alebo vybercovia daní a sme práve tam na prahu dverí do zboru. Telling ourselves there's no way in the world in which we can fit the mold of good, respectable Adventism. Že si hovoríme, neexistuje spôsob, akým my by sme mohli byť prijatí do tejto vzácnej spoločnosti adventistov. But incidentally, how many of the apostles náhodou, koľký z apoštolov hand-picked by Jesus, remember? Vybratý Ježišom. How many of them would fit that mold? Koľký z nich by sa do tejto našej exkluzívnej spoločnosti dokázali zaradiť? Back then he was calling tax collectors and zealots. Ježiš kedysi povolával výbercov daní a zelotov. And it was just too much for most people to take. A väčšina z ľudí to nezvládla prijať túto skutočnosť. And so the inevitable happened. A tak sa stalo to, čo sa malo stať. One dark night, jeden tmavý večer, Christ found himself alone. Ježiš sa zrazu ocitol sám.
No disciples, bez učeníkov. respectable or otherwise, were anywhere to be found. Či už to boli poctení učeníci, veľmi vážení, alebo nie, proste ich nebolo. He was whipped, Bol bičovaný, tried, bol na výsluchu, found guilty, bol zistené, že je vinný sentenced to death. a bol odsúdený k smrti. He set off for Golgotha with only a wooden cross Jeho to keep him company. spoločníkom na Golgotu bol ťažký drevený kríž. And on that cross he died. A napokon na tom kríži zomiera. Not the beautiful, painless death Žiadnou nádhernou, bezbolestnou smrťou. of popular religious art, Tých, ktorí to častokrát takto si zariadili. but the agonizing hell of perfected torture. Ale zomiera v agonizujúcej smrti úžasného utrpenia a popravy. He did it for all the good boys and girls, A urobil to pre všetkých dobrých chlapcov a dievčatá. and their mummies and daddies. A pre všetkých dobrých ockov a mamičky. He did it for all the respectable Adventists. A pre tých všetkých vznešených a vážených adventistov. He did it for all those young people who've never had second thoughts about the relevance of the Adventist church. A urobil to pre tých všetkých druhých ľudí, ktorých ani len nenapadlo znovu prehodnotiť, prečo sú adventistami. He did it for all the saints in the faith. A to spravil pre všetkých tých, ktorí sú svätí a majú vieru. But as he agonized in death, Ale keď trpel v týchto mukách smrti, I think he did it especially for the likes of me. domnievam sa, že predovšetkým to spravil pre tých ako ja. I think he did it for the likes of you. Spravil to pre tých, ktorí sú ako vy. He did it for the likes of us. Spravil to pre tých, ktorí sú ako my. He did it for Matthew, the tax collector, Spravil to práve pre Matúša, toho výberca daní, and Simon, a Šimona, the zealot. zelota.